Dnešným hostom relácie Na rovinu je kandidát za KDH, pán František Mikloško. Vítajte v relácii Na rovinu. Ďakujem pekne. Pán Mikloško, čo je podľa vás teraz najdôležitejšia téma týchto volieb? Pre mňa je absolútne kľúčovou témou korupcia. Ja to vnímam teraz aj v takom medzinárodnom pohľade. Ja som milovník Arménska, osobite Náhorného Karabachu. Dnes je Arménsko na kolenách, proste je úplne rozdrtené. A dôvodom možno nie je tak silný Azerbajdžan vedľa neho, a dôvodom, že sa korupciou úplne rozložili. Tá krajina sa proste rozložila. To isté vidím na Libanone. Libanon, kedysi kvitnúca krajina, dneska je v troskách. Otázka, ako sa dá vôbec z toho výjsť. Korupcia je rakovinou, doslova rakovinou, ktorá požiera vlastné telo. To, že korupcia je na celom svete a že korupcia je strašná v Rusku a že bohužiaľ aj na Ukrajine bola obrovská korupcia, to vieme. Ale my sme malá krajina a my si musíme uvedomiť, že korupcia nás rozloží a zničí. A ja som to videl pri vládnutí Smeru, že akým spôsobom zasiahla korupcia, čo znamenala pre bezpečnosť, prokuratúru, súdnictvo. A teraz vidíme, že ide aj do tajných služieb, vojenských a podobne. Hrôza. No, predchádzajúce voľby boli práve o tomto. Všetky strany kampaňovali s tým, že idú, alebo tam mnohé strany kampaňovali s tým, že idú bojovať proti korupcii. Igor Matovič sa teraz chváli tým, ako to vlastne už vyriešil, že pozatváral mnohých, aj keď teda vieme, že nie je priamo on, ale polícia obvinila, ešte nie sú všetci odsúdení. Tak stále je korupcia taký problém, ako bola v tom roku 2018-20, keď sme sa o tom rozprávali naposledy? Korupcia je stále obrovský problém, pretože hrozí, že sa Smer môže vrátiť. Smer spolu s SNS, počas ktorých vlády sa toto všetko dialo. Ja teraz nehovorím, že ten predseda Danko alebo proste predseda Fico sú nejak osobitne zodpovední, ale pod ich nominantami sa diala táto korupcia a v politike musíte niesť za takúto vec zodpovednosť. Čiže to nebezpečenstvo vidím v tom návrate. Áno, Igor Matovič proste bojoval s korupciou, dal polícii voľné ruky. Ale zároveň proste tá vláda sa rozsypala. A nielen vláda sa pod jeho vedením rozsypala, a rozsypala sa aj jeho strana. Veď tí, ktorí boli ikonami tej strany, proste vytvorili dneska demokratov. Čiže paralelnou súčasťou toho celého procesu bol aj ten rozpad a práve tá hrozba, reálna hrozba návratu Roberta Fica. No a v kampani podľa vás sa dostatočne zdôrazňuje toto, čo hovoríte vy, že hrozí nám tu návrat korupcie. Odráža sa toto naozaj ako tá hlavná téma tej kampane, alebo jednoducho je dopyt z dola od voličov po nejakých iných témach? Úplne poviem, že žasnem nad tým, že proste voliči Smeru, ktorí dneska ho stále vyznávajú, že na túto vec už zabudli. Mne to hovorí, že proste politika je promade o emóciách. Tak ako vtedy pri tej počiatkovej vile Matovič brnkol na emócie obyvateľov a mal odrazu 26%, tak tí ľudia v niečom v tom vodcovi, Ficovi a teda na pozadí toho chaosu, ktorý tu vznikol pri vládnutí, zase vidia nejakú emóciu, že to je ich miláčik, toho chcem voliť. A chýba im, alebo respektíve vôbec ani neberú do úvahy nejakú pamäť, nejakú politickú pamäť. Ani nie z 50 rokov, ale z pred 10 rokov. Alebo z roku 2018. Ano. Alebo roku 2018, keď došlo k tej tragickej udalosti. Pán Mikloško, ale prečo podľa vás toto tak často nezaznieva? Ani vášho lídra pána Majerského nevnímam tak, že by bol ten prvý bojovník na barikádach, ktorý bojuje proti korupcii. Naopak sú známe jeho úplne iné výroky z kampane. Najviac zaznel ten o pliage, ktorý vlastne ten bol najvýraznejší, ale nebol jediný, kde by sa vymedzil takýmto spôsobom. Čiže tá téma sa zdá byť trochu iná aj z pohľadu KDH. Pozrite, som na pôde médií, či samozrejme musím hovoriť aj úctivo o médiách, ale ja si myslím, že médiám to vyhovuje. Práve táto téma, lebo na nich sa bičuje nejaká emócia, na nich vznikajú konflikty a to teda priťahuje, by som povedal, čitateľov a poslucháčov. Čiže tie témy neprizvukujú ani médiá. Proste o nich sú tieto témy. Pokiaľ ide o pána Majerského a ten výrok, on sa už k nemu vyjadril, či už nebudem znovu opakovať, čo som povedal stokrát a povedal každý, že proste on tým nemyslel ľudí. To je úplne samozrejme, to vidíme z celého jeho života, z jeho správania. Ale chcem vám povedať, že to sú není jednoduché témy. Pozrite sa, teraz
Prvomade, tu je zmetok v pojmoch na Slovensku, pretože to sem ešte len nejakým spôsobom prichádza, či LGBT a gender teórie a filozofia, to je všetko, nikto nevie celkom, čo si má pod tým myslieť. No tak skúsme si v tom ujasniť. Tu vás preruším, pretože ja napríklad v tomto štúdiu som viackrát mal aj odborníkov, ktorí sa snažili v tom vyjasniť. A napríklad povedali mi politológovia z Univerzity Komenského, ktorí skúmali konšpiračné teórie, že pojem gender ideológia je konšpiračná teória. Vysvetlím vám prečo, lebo akési tajomné elity sa spikli, aby s ťou zviedli deti na zlé chodničky s cieľom iba škodiť a nič iné, čo je vlastne iracionálne, je to vyvolávanie strachu, teda emócie, čo spôsobí, že vlastne vypnete kritické myslenie, uveríte tomu strachu a konáte na základe emócie. No ale počkajte, toto najdôležitejšie na tom nie je to, že by to napríklad šírili fašisti. Tam sme na to zvyknutí, že fašisti vždy mali za nepriateľov nejakých liberálov, židov, socialistov, najlepšie všetko v jednom. Ale keď z tejto konšpiračnej teórie sa chytí napríklad cirkev, a to vieme, že to šíri aj katolická cirkev, alebo predseda KDH, tak už je to oveľa väčší problém. No moment, ale v prvom rade tu nazvime to LGBT alebo gender filozofiu, ona nebola známa a nie je známa na Slovensku, ale predstavili ju nejakým spôsobom progresívne Slovensko vo svojom programe. To si povedzme otvorene, že odrazu tam si mohli ľudia a teda aj cirkvi prečítať, že čo sa pod tým myslí. To je prvý raz ucelený celok. A teraz uvedome si ale jednu vec. K tomu sa vyjadrili katolícka cirkev, konferencia biskupov Slovenska, ale k tomu sa vyjadrili aj evanjelickí biskupy. A zoberme do úvahy veľmi vážne, že to sú dve najstaršie cirkvy na Slovensku, ktoré formovali tento národ dejinami. Čiže to už nemôžeme len nejak hovoriť, že to je záležitosť KDH. To je celospoločenský problém, ktorý dotknúť sa ho a diskutovať o ňom je naprosto legitímne. Ak chceme my uznať progresívnemu Slovensku, že má takýto program, tak musíme aj veľmi vážne počúvať aj cirkvi, katolickú, evanjelickú, aj politické strany. Nemôžeme tu byť, že pod tlakom teda, že len to, čo vy hovoríte, je pravda. No, bude treba o tom hovoriť. To nehovorím, ale ak napríklad cirkev, spoločnosť a aj teda kresťansko-demokratická strana, hnutie, naskočí na konšpiračnú teóriu, že šíri vlastne strach z niečoho, že niekto tu chce z pozadia škodiť našim deťom nejaké elity. Nie je to problém? Nie je to len konšpiračná teória. Už sa tu objavila tá učebnica, ktorú chceli dať na školy, základné školy alebo ešte úplne malé, pre malé deti, ktorá obsahovala veci, ktoré si neviem predstaviť, že by som mali učiť malé deti ohľadne prezervatívu a neviem čo všetko a nehovoriť o tom, že názorne im to nejako tam kresiť a ukazovať. Čiže to nie je celkom konšpiračná teória. Poďalšie, my vieme už, kde to zachádza, povedzme, v Nemecku, v Amerike a podobne. Že vidíme, že v Amerike sa športovky nebúria, že odrazu niekto povie, ja som ženou a chce športovať teda medzi ženami, a boria sa voči tomu, nechcú to. Vidíme, že čo to znamená, že sú tam spoločné záchody a teda, že aj voči tomu sa ľudia búria. Čiže, to nie je konšpirácia, to sú fakty, ktoré sem prichádzajú a samozrejme potom sa zovšeobecňujú. Ja vám nerad skáčem do reči, ale naozaj presmerovať tú diskusiu na záchody alebo prezliekárne, alebo napríklad aj v rovine tých športovcov. No to už je realita vonku je to Švédsku, Nemecku je to realita. Dobre, tak poďme napríklad do Rakúska. Rakúsko je katolická krajina a mal som v štúdiu pani Plavákovú z Progresívneho Slovenska, s ktorou som diskutoval o ich programe a ona hovorila, ja sa zo svojho petržalského bytu pozerám do Rakúska a v tom Rakúsku by vlastne moja partnerka mohla byť mojou manželkou legálne v tom Rakúsku, ktoré katolickou krajinou by moje deti mohli mať dve mami. Tam to nikomu neprekáža. Prečo to prekáža slovenským kresťanom? Tak nie je to len slovenský kresťan, vidíme, to isté je v Poľsku, Maďarsku, v Čechách to nie je ešte uzákonené, čiže vidíme, že ten stred Európy, ktorý nejakým spôsobom súvisí ešte s obdobím komunizmu, je opatrný voči, nazvime to, istému ideologickému, by som povedal, nejakému názoru. A tu znovu by som povedal, veď naozaj už neviem si predstaviť niekoho, kto by sa s väčšou úctou pozeral na každého človeka, ale nie ako na človeka, že toto je niekto iný. Úplne rovnocenný človek. Ako som ja. Celý život ešte od disentu som to presadzoval. Zastávali sme sa vždy tých, komu niekto ubližoval. Ale pripustíme, alebo dovoláme aj, povedzme, kresťanstvo, aby malo svoj názor, ktorý je 3000-ročný, ktorý vychádza, áno, v cirkvi sa všeličo menilo pohľad
na heliocentrizmus a neviem čo. Ale to desatoro, ktoré bolo pred 3000 rokmi na tých dvoch tabuliach, to sa nemení. To je fundament. No, rozumiem, ale prečo v Rakúsku sa na to pozerajú katolíci, ktorí teda majú ten istý, povedzme, ideologický základ inak ako slovenskí katolíci? Veď to je len tú za hranicou. Tak to je nejaká kontinuita, nejaké vnímanie toho katolicizmu. Áno, veď v Rakúsku sú pokrstení katolíci a na druhej strane treba povedať, že sú tam kostoly prázdne, že tá cirkev, že už sú tam není kňazi rakúske, ale prichádzajú z tretieho sveta. Čiže pojem katolické Rakúsko je takisto dneska diskutabilný, ale no proste tej diskusii sa nemôžeme celkom vyhnúť alebo povedať, že je nesprávna, že teraz my sme, tí sú spiatočníci a tí sú noví, progresívni. Treba o tom hovoriť a treba tomu dať aj istý čas. Nie nejakom, by som povedal, revolučným krokom nejakej, nazvime to, kultúrnej revolúcii. No, nadviažem na to, že aj vy ste povedali, že ten program PS to podľa vás zadefinoval. Váš predseda ho označil za blízky extrémistickému. To je často taká taktika, že vydávať vlastne svoje vlastné presvedčenie za nejaké stredové a teda označovať tých ostatných za väčších extrémistov. Ja som sa napríklad stretol aj s názorom tých kultúrnych liberálov, ktorí povedali, že naopak ten program PSK je málo ambiciózny, že vlastne oni tam nenavrhujú, že spravia z Bratislavy nový Amsterdam. Ja by som tam teda čakal možno nejaké ľavicové body, možno nejaké sociálne inžinierstvo, nič z toho tam nie je, tak čo je na tom také extrémistické? Alebo treba označovať takto polarizačne? Tak on nepovedal, že je to extrémistické. On povedal, že sú tam prvky, ktoré naznačujú nejaký extrémizmus. No, čiže to je prvá. Druhá vec, zase treba si všimnúť, že tieto názory, ako povedzme dnes presadzuje progresívne Slovensko, už ani nie v celosti sa zastáva Saska. Aj ona má už výhrady k niektorým bodom. A my skutu dajme o ekonomických bodoch, treba povedať. Nie, oni majú výhrady aj k týmto bodom niektorým morálno-etickým. Majú iný pohľad na niektoré veci. Ale povedzme si otvorene, všetky ostatné strany sú proti. Čiže v tomto smere aj tá diskusia dnes je trošku taká, aby som povedal, otázna, či má zmysel. Pretože po voľbách ja si osobne myslím, že progresívne Slovensko, aj keby malo podporu Sasky, to jednoducho v parlamente nepresadí. Pretože to je väčšinový názor, to nie je len kresťansko-demokratické hnutie. Nemajte mi zazra, ale ja som mal pocit, ako keby si médiá vybrali to KDH, toho Majerského za nejakého fackovacieho panáka, ale veď aj ostatné strany sa k tomu vyjadrujú ešte radikálnejšie. Áno, lebo pri Uhrikovi to naozaj nikoho neprekvapí. No nie, ale to sa aj Smerodina sa k tomu vyjadrila, vyjadril sa k tomu aj preto hlas. Sa na to pýtam, že napríklad Angela Merkelová v Nemecku, tiež kresťanská demokratka, nemala problém s, povedzme, s tým, čo tam považujú mala za problém, normálne. Lebo nehlasovala, neprišla na hlasovanie. Videla, že ten parlament to prevalcuje, ale ona ako šéfka kresťanských demokratov neprišla na hlasovanie. Áno, samozrejme, bola na čele tej vlády, ktorá mala tú väčšinu. Ale dala jasne najavo, že tohto sa nechce zúčastniť. Rozumiem. Tak poďme prakticky k tomu, že čo to bude znamenať, keby napríklad sa KDH ocitlo na koaličných rokovaniach už o týždeň s progresívnym Slovenskom, pretože vy sa nejako budete musieť dohodnúť. A obvykle to býva v politike tak, že ustupuje ten, kto má menej hlasov, tak do akej miery ste ochotní sa dohodnúť alebo sa zatnete, že jednoducho tadiaľ to nepôjde? Pozrite, ja mám 30-ročnú skúsenosť. Ten menší nemusí vôbec ustúpať. Naopak, môže si klásť podmienky také, že tomu väčšinu budú vlasy dúbkom stáť, keď je nenahraditeľný. Čiže my uvidíme, akým spôsobom sa bude dávať dohromady tá vláda. Ak tam bude KDH, alebo Smerodina, alebo niekto iný, proste nenahraditeľný, že bez neho tá vláda nevznikne, tak potom je úplne rovnocenný tomu najvyššiemu. Ako vznikali v Nemecku vlády? Že liberáli, pokiaľ išli s nimi do vlády, mali ministra zahraničia. No proste to... Áno, ale tam sa tá vláda rodila aj pol roka. Áno, veď uvidíme, koľko sa tu bude rodiť. Ten problém ja vidím tak, že minútu po vyhlásení oficiálnych výsledkov uvidíme, aká je šachovnica, ako sú rozložené, by som povedal, figurky. A potom, ak má vzniknúť protificovská vláda, tak sa bude musieť stanoviť nejaký spoločný menovateľ, nejaké minimum programové, čo chceme v tomto volebnom období urobiť. Lebo vlastne ako ide Slovensko? Slovensko ide od jedného volebného obdobia k druhému a vždy je snaha niekam to posunúť. Ani raz tu, možno výnimku od Dzurindovej vlády, že ona zaviedla, dostali sme sa do EÚ a NATO a potom zaviedla rovnú daň. Tam to išlo pomerne rýchlo. Ale ináč to išlo vždycky len pomaly.
Takže aj my si budeme musieť povedať, kam to chceme za tieto 4 roky pohnúť a čas overí potom aj tie strany. Progresívne Slovensko má výhodu, že nebolo nikdy vo vláde. Je novou stranou, nie je do ničoho zamotané. Čiže áno, ľudia majú prirodzenú dôveru k nemu. Ale nech vládne 4 roky a uvidí sa, že ako je schopné riešiť problémy zdravotníctva, ekonomiky, sociálnych vecí a potom sa ukáže. Rozumiem. Pán Mikloško, vy ste kolegovi Jarovi Barborákovi v inom rozhovore povedal, že vy sám osobne by ste nemali problém s nejakou formou registrovaných partnerstiev. Viem, že KDH naozaj už vyhlasuje, že registrované partnerstva nikdy, že ste proti tomu, že nepôjdete do vlády, ktorá by to presadzovala. Preto sa vás ešte úplne poslednú vec, kým sa dostaneme naozaj k ďalšej politike. Chcem opýtať toto, že za akú formu tých, povedzme, životných partnerstiev, lebo takto momentálne PS má vo svojom programe, by ste boli ochotní hlasovať? Teda nie manželstva, nie registrované partnerstva, ale nejakú formu, nejakú miernejšiu formu životných partnerstiev si viete predstaviť? Tu ešte by som povedal, že hovorí sa, že KDH si dalo červenú čiaru, že registrované partnerstva. No ale ak si pamätáme na výrok Michala Šimečku asi pred 2 týždňov, on si dal tiež červenú čiaru, ktorou bolo tiež registrované partnerstva. Čiže červené čiary zatiaľ, by som povedal, stávajú, ale rysujú všetky strany. Áno, a preto sa vás pýtam, že kde by ste boli ochotní sa na čom dohodnúť? Ten návrh ministra Karasa, ministra spravodlivosti, ktorý zahrňuje to, že ak dvaja ľudia chcú žiť spolu, je to ich naprosto súkromná vec, ja sa im do toho nebudem miešať, do nikoho života sa nechcem miešať a chcú, aby si mohli vzájomne zdieľať zdravotné záznamy a bolo pre nich prirodzené, že nejakým spôsobom budú dediť a zveľaďovať spoločný majetok, tam nemám žiadny problém. Čiže také tie fiduciárne vyhlásenia, ako to nazval? Tomu slovu stále nerozumiem, musím sa do volieb naučiť, ale toto, čo som povedal, to s tým nemám praktická problém. Praktická úprava ich nejakých práv bez toho, aby sa to volalo manželstvo, aby sa to volalo registrované partnerstvo. Rozumiem. Tak kto by bol váš ideálny partner? Keď teda vieme už od pána Majerského, že Progresívne Slovensko nie je váš ideálny partner, koho by ste si vybrali, keby si KDH mohlo vyberať, s kým bude vládnuť? Pozrieme sa na možnosť strán, ktoré sa tam dostanú. Ja si dovolím povedať, že neexistuje pre žiadnu stranu ideálny partner. Naozaj si myslím, že neexistuje. Je Olano ideálny partner? Není. Je Sme rodina? Není. Je Saska? Není. No proste, no ale my sme už boli v 98. situácii, že za normálne okolnosti by sme asi s SDĽ-kou neišli do vlády. Ale išli sme do vlády, porazili sme mečiarizmus a posunuli sme Slovensko k Európe. Čiže, ale dohodli sme sa toto áno, toto nie. A tak to bolo aj s ANO, ktoré sa hlásilo k liberalizmu, ANO Pavla Ruska a podobne. Čiže ideálni partneri v politike už dnes asi neexistujú. My sme mali KDH ideálneho partnera demokratickú stranu, pokiaľ tam boli tí bývalí VPN-kári. To boli ľudia, ktorí sa zrodili vo verejnosti proti násiliu. My sme vytvorili prvú vládu s nimi, najmä VPN, teda VPN a KDH, ale aj DS, dobre. Vtedy ešte iná DS. A to boli ideálne, lebo my sme boli generácia, ktorá bola ešte poznačená zápasom, hodnotovým zápasom obdobia komunizmu. A dnes sa politika zmenila na naprostý tento pragmatizmus. Dnes sa to až hrozné, ako tá generácia hodnotová bola vymenená pragmatickou a hľadajte tam nejaký ideál, nejaký cieľ. Takže, keby ste si mali vyberať z tých politických strán, ktoré tam sú, tak napríklad odrazím sa od výroku vášho predsedu pána Majerského, ktorý povedal, že je mu bližší Boris Kollár ako to Progresívne Slovensko. Totiž Boris Kollár sa už ukázal vo vláde, aký bol. No chcem sa spýtať, čím je iný ako Robert Fico, keď napríklad v tej vláde tiež chránil svojich vlastných ľudí, chránil pána Pčolinského. No nie, ale pán Majerský bol dotačený tejto otázke v kontexte týchto morálno-etických problémov. Čiže znovu to bolo vytrhnuté z kontextu. Čiže ja si naozaj myslím, že tu hodne teraz prebieha nejaké také fackovanie a taká nejaká súťaž, že koho by sme tak najradšej vytlačili, aby tam nebol, aby nejakým spôsobom nekazil tú, by som povedal, volebnú spoluprácu. Dnes sa to nedá povedať. Ľudia budú musieť, strany budú musieť predložiť, čo sú ich programy a potom sa pokúsime nájsť nejaké riešenie. Uvidíme, koľko bude trvať. Uvidíme, či sa vôbec dá dohodnúť. Tie karty budú mať v rukách tí najsilnejší. To znamená, Smer bude mať karty voči Hlasu.
progresívne Slovensko, ak bude takto, bude mať karty voči ostatným, ale tie ostatní budú môcť a budú si musieť povedať tie svoje nároky. No, veď práve to, a už sa snažím vcítiť do tej situácie po voľbách, aj keď samozrejme nevieme vopred, aké budú výsledky, pracujeme s tými možnosťami. A práve ak tam napríklad bude strana Borisa Kolára, tak tam spiem k tomu, že čím je iná ako ten smer, ktorý ste označil, že korupcia, teda bojujeme proti návratu Fica a teda v smeru. Pretože pán Kolár mal kontakty s mafiánmi, bol na dovolenke s Piťom, sú tam podozrenia z minulosti, aj jeho ex-partnerky viacere pochádzajú z tohto kriminálneho prostredia. Rovnako napríklad chránil pána Pčolinského, polovica Smerodina mala úzke kontakty s pánom Koščom, ktorý je obvinený a na úteku, ktorý bol v nejakej šedej zóne za Slovenskou informačnou službou. Kde je tu rozdiel od Roberta Fica? No, tak v prvom rade podielal sa nejakým spôsobom, predsa sa podielal na tom zápase s tou korupciou, že sa otvorili tie prípady. Boris Kolár bol vo vláde, ktorá otvorila všetky tie prípady. No dobré, nejakým teraz spôsobom jeho nominanti, prepáčte, bombardujú prácu policie. No, bombardujú, ale zatiaľ nemajú na to. Zatiaľ na to nemajú a nech polícia spokojne vyšetruje a padne komu padne. Keď to padne v Slovenskej informačnej službe, nikoho sa nebudeme zastávať. Absolútne nikoho. Padni komu padne. Takisto kauzy na správe ciest. Takto by som mohol pokračovať, že viete, ano, tú budovu tam prihrali nejakým rodinným. Padni komu padni. Bez ohľadu by som povedal čohokoľvek. No, ale tá otázka znie, že keď si máte vybrať koaličného partnera a váš predseda povie, že Boris Kolár, tak aký je tam rozdiel, ako keď niekto povie, že Hlas alebo Smer? No, dobre, veď Smer tu bol 12 rokov a vidíme, že čo tu je. No, čiže tam tá diskusia neexistuje. Boris Kolár tu má nejaký ten dielčí teraz problém. Samozrejme aj jeho minulosť, ale nikto nehovorí, že s ním áno. Ale ja si dovolím povedať, že samotné progresívne Slovensko, ktoré dnes je akoby vlajkovou loďou v zápase o lepšie Slovensko, pokiaľ by potrebovalo toho Borisa Kolára, tak tiež s ním začne rokovať. Lebo tu stojí potom otázka, tak ako chcete potom tú vládu novú urobiť? Áno, to tak je otázka, či nie ísť radšej do opozície. Keď sme videli, že napríklad Boris Kolár okrem týchto všetkých vecí bombardoval reformu nemocníc, reformu súdov a tak ďalej. Ambíciou každej strany ísť do vlády, aby ich menilo, lebo bolo by absurdné, keby sme dneska robili kampaň, že ideme do opozície, tak na čo tí ľudia chodia na tie meetingy a niečo od nás očakávajú. A ambíciou každej strany, aby nezlyhala, aby zostala, aby svojich zásad sa nezbavila. A ja si myslím, že KDH je tou stranou, ktorej nedokážete, že by za 30 rokov pôsobenia niekedy zlyhala. Bola v rôznych situáciách. Keď začali problémy na ministerstve hospodárstva, povedali sme jasne Mikulášovi Dzurindovi, že ak nebudú nasledovať nejaké personálne zmeny, odchádzame z vlády. A to bola vláda, kde naozaj išlo o to posunutie Slovenska už do EÚ, NATO a všetko. Nie. V tomto smere KDH nezlyhalo. KDH je pripravené, a to nie je teraz demagógia, KDH je pripravené spolupracovať, ale svoj tvár nestratilo v tých zápasoch. Rozumiem. Bežní straníci v KDH sú podľa vás celkom jasne vyhranení, že s Ficom nie, pretože vy si pamätáte tiež tú situáciu, keď to už bolo na stole, že či do koalície s Ficom áno alebo nie, veď nakoniec vy ste aj preto odišli z KDH, že tam boli takéto názory, tak ako to teraz je? To bola vtedy záležitosť skôr členskej základne, pretože my sme boli 8 rokov pri vláde. To znamená, z toho plynú aj nejaké personálne výhody pre tú členskú základňu, pre ich rozmiesenie v rôznych štruktúrach štátnej správy. A títo ľudia po 8 rokoch už nechceli odtiaľ odísť, lebo vedeli, že ako sa dostane Smer spolu s HZDS a SNS k moci, takže okamžite na minútu pôjdu. Čo sa potom aj stalo? Čiže to bol vnútropolitický zápas, vnútrostranický zápas KDH, že oni nechceli odísť po tých 8 rokov vládnutia. Zvykli si na to. No, aká je tá situácia v strane, ja celkom neviem povedať, pretože ja kandidujem ako nezávislý poslanec, čiže ja nemám s tými voličmi taký kontakt, aby som to vedel povedať. Ale viete, to je tak, že áno, strana bez voličov sa nemôže pohnúť, ale vo chvíli, keď už dostane dôveru, tak potom nesie sama pred sebou, ale zároveň aj pred ďalšími voľbami, aj pred dejinami, teraz poviem, zodpovednosť, že aby sa rozhodla. To znamená, že už nemôže celkom počúvať, že čo sa deje, pretože musí zobrať zodpovednosť. Ak sa spreneverí nejakému volebnému odkazu, tak jej to dajú najavo v najbližších voľbách.
Vy si viete vôbec predstaviť tú situáciu, že by KDH otočilo a išlo nakoniec Ficom? Je to možné? Je tam aspoň 1% šanca, že sa to stane? Ja si to neviem predstaviť a nedávam tomu nič 1% ani 0,1%. KDH si je vedomé toho, že tu je najstaršou politickou stranou a takáto strana nesie v sebe už pamäť a nesie späť zodpovednosť pred svojou vlastnou históriou. Rozumiem. Tak poďme veľmi krátko na program. Vy máte na billboardoch, aj na billboardoch, na ktorých ste vy, že ľudia si zaslúžia sa mať lepšie. Ako sa môžu mať ľudia lepšie, keď treba šetriť? Keď vieme, že máme dosť veľký deficit, dosť veľký dlh. Tak prvom rade ten deficit sme zdedili po tejto predchádzajúcej vláde. Tak ale objektívne tu je. Objektívne tu je. No tak samozrejme v rámci tých možností, a my sme povedali, chceme sa sústrediť najmä na zdravotníctvo. Osobne si myslím, že tam máme veľmi kompetentný, veľký tím. Ak by sa nám podarilo nejakým spôsobom posunúť tie problémy zdravotníctva, no tak to by už bol veľký čin. Na to by som bol hrdý a na to tým by sme sa mohli píšiť aj. Zdravotníctvo sa od nežnej revolúcie nepohlo. Nepohlo sa. Jediný človek, ktorý chcel do toho nejak vstúpiť, bol Rudo Zajac. Ale proste tá vláda potom padla, už z toho nebolo nič. Čiže nejaké systémové zmeny tu na neexistovali. Každý len povie, dajte mi peniaze, lebo všeobecná poisťovňa horí a všetko horí a bolo treba stále státneho rozpočtu to vyrovnávať. Čiže toto je jedna kľúčová vec, ktorá keby sa nám podarila, tak myslím si, že ľudia by to lepšie mohli pocítiť, lebo to zdravie je najcitlivejšou vecou. Čiže budú sa mať lepšie v oblasti zdravotnej? No tak áno, tak nebudete musieť čakať hodiny v ambulancii, nebudete musieť chodiť ja neviem kam, nebude tu korupcia v tom zdravotníctve, lebo tam je najväčšia korupcia v tom zdravotníctve, pretože to vidíme, no proste tam bola najväčšia korupcia, tie predražené prístroje a to všetko, čo sa tu kupovalo oproti Čechám, to boli niekoľkonásobné ceny vyššie. Samozrejme máme aj školstvo, chceme, školstvo prakticky neprešlo žiadnou reformou. Školstvo je presne tak, ako bolo za komunizmu, že boli nejaké učobné osnovy a toho sa museli... Tu by vám oponoval možno aj váš kandidát, pán Horecký, ktorý pred pár mesiacmi v tomto štúdiu prezentoval školskú reformu, ktorú on teda dokončil po pánovi Grelingovi, čiže tam by asi nesúhlasil s tým, že nebola žiadna reforma. No tak to je trošku symbolická reforma a to môžeme nazvať, že to je začiatok a bodaj by sa v tom mohlo pokračovať. Preto by sme boli radi, keby pán Horecký pokračoval. Ale keď to zoberieme od prvých momentov, od prvých vlád, tak tam nevidíte zásadnú zmenu nejako. Rozumiem. Poďme ešte na poslednú tému. Čo ďalej s kresťanskou politikou? Pretože vy vlastne nie ste jediná kresťanská strana. Sú aj ľudia, vaši ex-kolegovia z KDH, dokonca pani Záborská, veď pamätáme si ju, v KDH bola. Teraz je u pána Matoviča. Prečo by mali kresťania voliť práve KDH a nie napríklad pani Záborskú u pána Matoviča, alebo SNS, alebo dokonca Republiku, ktorá sa tiež hlási ku kresťanskému odkazu? Každý nech volí toho, koho uzná za vhodné. V tomto smere musím dopriať každému tú slobodu. Ale tak znovu ľudia mohli si tak nejak pozrieť aj tú minulosť, že vlastne čo tam bolo kresťanské a čo nebolo kresťanstve. Pokiaľ ide kresťanskú úniu na kandidátke Olano, tak kresťanská únia to sú dve mená. Povedzme si to zase v dobrom. Pani Záborská a pán Vašečka, oni vystupujú, ale to nie je strana, ktorá by tu bola nejakým spôsobom zastúpená na Slovensku. A navyše, proste byť kresťanom v nejakej strane, to sme zažili už v SDK. V SDK sme sa preto oddelili, pretože okamžite, samozrejme, by som povedal, tí pragmatici, tí ľudia, ktorí majú ťah za mocou, oproti často tým kresťanom, ktorí v tomto smere sú skôr nežistní, by som povedal, začali prehrávať. V konečnom dôsledku v SDKU, ktoré bolo pokračovateľom SDK, už bol takým jediným viditeľným symbolom kresťanstva Milan Hort, ktorý bol podpredsedom parlamentu. Boli tam ešte ľudia, ale v podstate tam zvíťazil ten pragmatický prvok, ktorý skončil nakoniec tak, že zaniklo SDKU. Je tam nejaké iné SDKU teraz. Čiže pani Záborská, viete, sa zviditeľnovala najmä tými návrhmi protipotratovými. To podáva sa viac vidno. No tak to sa pýtam, že či toto práve tí hardlineri katolícky nemajú voliť tam, kde je to jednoznačné, že vlastne takto to bude. Tak mňa tá skúsenosť toho opakovaného zákona presvedčila skôr o tom, že proste tady to cesta nejde. Pretože keď to už je v strane, kde pani Záborská povedala, že Igor Matovič je jeden z najprolifovejších premiérov, akí tu kedy boli, a keď neprišli ani tie kozmetické úpravy, no to znamená, že vlastne tá cesta asi tady nejde.
Ta cesta podľa mňa musí ísť cestou výchovy, propagácie, ale aj finančného a materiálneho zabezpečenia pre ľudí, ktorí sú v nejakej psychologickej núzi. Pani Lexman, tak veľmi zvláštne, to je europoslankyňa za KDH, sa vyjadruje k prezidentským voľbám. Ona nevylučuje svoju vlastnú kandidatúru. Mala by podľa vás kandidovať za prezidentku? Tak prvom rade, to je jej vlastná vec. Do toho by som jej nechcel hovoriť. Ako sa rozhodne, tak sa rozhodne. V tomto smere by som si svoju nezávislosť rád podržal. Tak a predsa len vy ste niekoľkonásobný, dvoj- či trojnásobný kandidát na prezidenta? Ja som trojnásobný. Trojnásobný. Tak preto sa pýtam vás, že čo by ste jej poradili? Ja jej to poradím, ale viete, ako je to v Biblii. Najprv medzi štyrmi očami, potom pred obcou a potom až na verejnosti. Čiže nás čakujú ešte dve fázy. Medzi štyrmi očami s pani Lexmanovou, potom v KDH a potom až na verejnosti. Takže zatiaľ sa nebudem k tomu vyjadrovať. Riadím sa biblickými radami. Kedy sa bude voliť šéf KDH? Myslím teraz, kedy je riadny termín. Lebo vieme, že pán Majerský avizoval, že keby náhodou sa KDH nedostalo do parlamentu, tak on odstúpi. Ak sa KDH dostane, tak aký je plán? No tak ak sa KDH dostane, tak nevidím najmenší dôvod, aby pán Majerský odstúpil. On bude aj v dejinách KDH zapísaný, ten, ktorý to vrátil naspäť. A to bude jeho záležitosť potom, jeho rozhodnutia, či dá skôr dôraz na tú komunálnu politiku, teda na tú župnú, alebo či pôjde do vysokej politiky. To už bude na jeho rozhodnutí, ale jeho pozícia, ak sa dostaneme, čo verím, sa dostaneme do parlamentu, bude nespochybniteľná. Lebo pán Šimko, bývalý minister, niekoľkonásobný naposledy vnútra, už avizoval svoju vlastnú kandidatúru, preto sa na to pýtam, že vlastne kedy to bude znova aktuálne. Ja predpokladám, že on skôr kalkuluje s tou možnosťou, že pán Majerský skončí a on by ho teda mohol vymeniť v prípade neúspechu. Pán Majerský skončí len vtedy, keby sa KDH nedostal do parlamentu. Čo zo strany pána Šimka si neviem predstaviť, že ako člen KDH by si toto prial, len preto, aby mohol kandidovať. Takže už uvidíme, ale myslím si, že to je nereálna úvaha z jeho strany. Bol by dobrý kandidát na šéfa KDH, pán Šimko? No tak ja by som ho nevolil, ale nech sa páči, je sloboda. Prečo by ste ho nevolili? No pretože už len za to, keď nie za iné, tak za to, že 3 týždne pred voľbami, keď je kampaň, nemôžem vyjsť takýmto niečím, že chcem vymeniť lídra kampane. No to sa nepatrí. Rozumiem. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.